poďakoval všetkým zúčastneným družstvám, ich trénerom, vedúcim družstvám a rodičom za účasť na 20. ročníku turnaja Rožňava Cup, ktorý sa hral v dvoch vekových kategóriách. Zvlášť by som sa chcel poďakovať hosťom z Maďarska, chlapcom z Putnoku a trénerovi. Ja verím, že sa stretneme o rok znovu na takomto turnaji v Rožňave. Čo sa týka výsledkov, víťaz je vždycky jeden, porazený je stále ten posledný, ale to neznamená vo veku chlapcov, ktorí ste tu, niečo prevratné, to znamená, je to vývoj. Možno niektorí budete Messiovci, Ronaldovci a možno niektorí skončíte s futbalom. Ja by som bol rád, aby ste boli všetci Messiovci a Ronaldovci. Poznáte futbalistov? Takže vám prajem veľa ešte úspechov a chuti do futbalu, počúvania vašich rodičov a vašich trénerov. Aby som tu nenaťahoval, tak prejdeme k vyhodnoteniu výsledkov kategórie ročník narodenia 2006. Poprosím, na 5. mieste sa umiestnilo družstvo MŠK Revúca, poprosím kapitána družstva. Na 4. mieste sa umiestnili chlapci MŠK Kežmarok. Gratulujem. Poď sa tu postaviť, tu sa postaviť. Daj diplom takto preveč. Na bronzovom stupienku sa umiestnili chlapci Futbalovej akadémie Prešov. Na 2. mieste sa umiestnili domáci chlapci SPMFK Rožňava. A víťazom sa stali chlapci MFK Košice. V tejto vekovej kategórii hneď vyhlasíme aj najlepších hráčov jednotlivých družstiev. Takže v kategórii 2006 za MFK Košice bol najužitočnejším hráčom Daniel Pastor. Za SPMFK Rožňava to bol Jan Horvát. Za MŠK Kežmarok Filip Haničák. Dobre som povedal. Za Futbalovú akadémiu Prešov Adam Bednár. A za MŠK Revúca Oliver Huta. Prejdeme ku kategórii 2008. Na 5. mieste sa umiestnili chlapci z Maďarska, z Putnoku. Na 3. mieste chlapci MŠK Kežmarok. Preskočil som jedno miesto, lebo na 4. mieste skončili chlapci z Lučenca, ktorí už odišli, takže aj im potlesk. Na 2. mieste sa umiestnili domáci chlapci futbalovej školy Dupo. Oli, poď! Diplom a pohár. Oli! Stoj, Oliver! A víťazom sa stali chlapci MŠK Revúca. Pozrite tak. Najužitejší hráči ročníka 2008 za Novohrad Lučenec to bol Jakub Vámoš, ktorý už odišiel, dostal cenu. Za družstvo Putnoku je to Tamáš Katona. Za MŠK Kežmarok Oliver Harabín. Za domáce mužstvo Dupo Rožňava Adam Kierbek. A za MŠK Revúca Marek Rimňák.
Takže všetkým ešte raz veľký potlesk. Ja sa vám chcem ešte raz poďakovať, prajem vám peknú cestu domov a veľa športových úspechov, a aby ste napredovali v tom futbalovom raste. Ďakujem ešte raz pekne.